musí strihať jednou rukou ako taký manták. Rozmýšľam, že by som sa momentálne mohla presunúť. Ich, pána. A ten duhový naramoček už som dorobila mojej kamoške. Teda sesternici. Toto ide do kosa. No. A teraz zohýňame. Prečo som si nekúpila ešte stále ten stojan na mobil? Mi to stokrát ulepšilo robotu. Oh. Ráda by som bola... OK. To som mal hovoriť, keď tu boli traja ľudia. Nič. Ahoj. Takže prvé. Rada by som bola, keby si mi dal odber a like, ak sa to dá. Ale ak nie, ak ho už máš, tak v pohode. Ale nemusíš, ja ťa do toho nechcem tlačiť, človeče. Lebo nemám rada ani takých ja ľudí, ktorí ma tlačia do odberu a lajku. Vtedy dám vždycky dislike. Ale akože vám to momentálne neradím, že čo máte robiť alebo nerobiť. Hlavne na môj... Ahoj, človeče. Človeče. Robím base na tohto tu. Ja to robím totálne inak. Ahoj, druhý človek. Mám dvoch ľudí. A možno aj troch, ale ja to nevidím. Počkaj, pozrieme sa. Päť ľudí, pána Beka. 5 ľudí. Počkajte, neodchádzajte nikto. Ja si to musím odfotiť. Nedá fotiť. Och... A 0 ľudí. Super. Mala som 5 ľudí. Aj sver. Jeden divák. A to budem asi ja. Ale prečo mi to neukazuje? Povedzme. OK. Takže... To som tak dávno? Ja. Ahojte, traja ľudia. Padlo mi to. Robím momentálne base. Asi to už miliónkrát hovorím. Na tohto tu. Nie tento. Padá nám. Psajú nám veci. Na tohto tu draka. Takže aj jednou rukou sa to robí tak, ako neviem ako. Tak sproste, lebo jednou drží mobil, mojko. A nedlho budem musieť končiť. Ja si robím počas... Viete čo, ja si to zložím. Počkajte, tak to prosím. Nemusíte nikam odchádzať, ale ja vás nenútim ostať. Takže kľudne môžete odísť, ale rada by som bola, keby ste neodišli. OK, máme to, ale už aj rozstrhnuté. Okay. A kde je ten veľký? Tu je. A ideme to nalepiť. A teraz ako to položím, aby sme to na... Asi hej. Asi takto toho je. Ale držím to ústami, takže... Bradou. Mám jedno sledovateľa. Ups, pardon. Dvoch. Prečo mi to nejde?